Keď som mal 12 rokov, tak som dostal chorobu z boskávania. A teraz si určite musíš rozprávať. Čo ti jebe, ty si sa v 12 boskával? Alebo Braňo, prečo si sa oblizoval s tým psom? Alebo to ťa akože farár pretiahol a ešte aj vylizal? No a bohužiaľ sklamem ťa. V 12 som sa ani s nikým nevylizoval. Nebol to ani človek, ani pes. A čo sa týka farára, tak čo ti to už totálne trtká? Za koho ma ty máš? Ja nie som žiaden jebo z lesa. Keď tak maximálne, tak ja som hus z lesa. Ale nechal som sa uniesť. Takže k veci. Chápeš, tým som myslel, že čo som tým chcel povedať. No ty husička moja, tým som chcel povedať to, že včera som dostal správu do directu ohľadom tejto mojej čelenky, alebo ešte tejto, lebo nosím dve. A nemôžeš mi povedať, že som rasista, lebo aj táto je čierna a aj táto má kúsok čiernej farby na sebe. No a situačne mám aj čierne tričko pri točení tohto videa. Ale k veci po druhýkrát. Ja túto, alebo túto čelenku alebo šatku nosím kvôli tomu, lebo keď som mal tých 12 rokov, tak som dostal tú spomínanú chorobu z boskávania. A tá choroba má aj meno. Volá sa, že mononukleóza. To už fakt viac debilnejší názov tomu nemohli dať. No ale volá sa to choroba z boskávania, takže tomu rozumiem. Hej, green screen, vyser si oko. Ďakujem. No green screen tu už nemáme a vrátime sa ku šatke. Ku šapke? Nie, ku šatke. Ku žabke? Nie ani ku žabke, ku šatke. Ku šlapke? Počúvaj ma sem, tvoja mama je šlapka, toto je šatka, ty husací chuj. Je aj šatka. No tá poviem hneď, nie? Bože, ja sa tu rozprávam s takými dementmi. No ale teraz ku tej šatke konečne, aby som to dokončil. Dúfam, že už ma nikto nebude otravovať. Tak prosím pekne, túto šatku, čo mám na hlave, nosím kvôli tomu a konečne už to chcem dopovedať, pretože ja ju nenosím takto na hlave, keď som vonku, ale ju nosím takto. No a to je kvôli tej chorobe, keď som mal 12 rokov. Ja keď som mal 12 a som ochorel, tak môj krk bol 4-krát väčší. Proste mal hrúbku, pišišvora, černocha z Afriky. Tým chcem povedať, že bol extrémne hrubý. Nie môj penis, ale môj krk. Môj penis je hrubý stále, dievčatá. Počúvaj ma, Braňo, nechcel si to konečne dopovedať? Díke, števko, chcel a idem na to. No takže ja presne kvôli tomu, že som mal taký hrubý krk, to znamená, dáme si tu trošku odborné termíny. Moje lymfatické uzliny boli extrémne zväčšené a ja teraz ako človek, aj keď som hus, tak môj krk a moje lymfatické uzliny sú extrémne, ale že extrémne náchylné na chlad. No a presne kvôli tomu nosím tú šatku takto, keď som von. No a keď som potom doma, tak si ju dvihnem takto na čelo a nosím ju jak taký ninja. Ninja? Števo, počúvaj ma, neser ma, ninja ty chuj. Sorry, no a čo teraz s tým boskávaním? Čo by s ním malo byť? Si povedal, že sa to volá choroba z boskávania. No a? Tak teraz sa akože nemôžeš boskávať, lebo to dostane aj ten druhý človek. Ja aj takto to myslíš. Počúvaj, Števo, ty už si čistý totálny kokot. Čo kričíš? Prečo? Drž ten husací písk a ja vysvetlím. Nie, husičky moje, nemusíte sa bať. Tým teraz myslím moju budúcu a potenciálnu priateľku. Alebo manželku, rozumieme sa. Ja v tomto období sa už môžem kľudne boskávať, hocikým, ale akože aby sme si uviedli veci na pravú mieru, ja sa chcem boskávať iba s dievčatami. So žiadnym psom alebo farárom sa nechcem, dobre? No ale naspäť k veci. Po tretíkrát, môžem sa s hocikým boskávať, lebo už tú chorobu v sebe nemám a už nie som infekčný. Takže už som safe. Ale tú chorobu stále môžem niekomu preniesť, a to mojou krvou. Takže ja mám teraz jedinú nevýhodu v tom, že nemôžem darovať krv, aj keď by som chcel. Preto ťa teraz a týmto videjkom vyzývam, že ak ty nemáš taký problém ako ja, že nemôžeš darovať krv, ale si zdravý ako rybička, tak prosím ťa neváhaj a pri najbližšej príležitosti ju choď darovať. Pretože aj takáto maličká vec, teraz nemyslím tvoju cuketku medzi nohami, dokáže niekomu pomôcť a zachrániť život. Takže teplé slova nakoniec, váž si svoje zdravie a keď máš tu možnosť, tak pomôž zdraviu iným. A vieš, ak by si ešte ty mne pomohol? Keby si mi šupol like a hodil by si mi follow. Ja čakám.